Nachádzame sa asi tak cca 1,5 km nad dedinkou Ondrušova v Turčianskej záhrade a akurát sme na mieste, kde je najlepší parking place na to, aby ste mohli vyraziť na miesta, kde sa tu s Jamankou chystáme navštíviť zimné Ondrášovské skaly. Sú aj miesta, kde si prejdem do chôdze, aby som mohol navnímať ten život ešte viac. Tak dole od parkoviska to bolo presne 2,8 km. Troška stúpania, ale pozrime sa na tú nádheru. Turčiansku záhradku, ktorá je teraz ponorená v mlách a my sme hore. Tak už keď sme tu, tak si prečítame niečo aj z knižky Život ako dar, takže otváram. Deň 26. Knižka Život ako dar. Noc bola teplúčka. Na ráno na lúke vidíme celú mufloniu rodinku. Tento rok už po druhýkrát. Stávam na rannú rozcvičku, Roman zalieza do spacáku. Naša klasika. Pred odchodom si dáme kašu s jablčkom. Jej! Takže určite sa aj vy občerstvíte nejakou fajnotkou a vyraste za dobrodružstvom menom život. Hej, milujem život. Len tak si bežíme s Jamanom a už dole a zrazu stretnem Segru, Sofiu zo Slnka srdci, alebo lepšie povedané Jamanko s Orionom to zariadia, aby sme sa stretli a požiadam Sofiu, či by náhodou ešte nenašla doma jeden kalendár na rok 2025 a ona zlata beží a donesie mi takúto nádhernú tášku, ako majú Slnko v srdci a tento krásny kalendár na rok 2025, sila svetla, majstrov, transformačný a zlata, jeden diárik pre mňa a jeden diárik pre Lajlušku. Tak, kto ešte nemá nejaký fajný kalendárik na rok 2025 alebo diarík Slnko v srdci, Sofia určite ešte nejaký nájde. Tak Sofii, ďakujem ti krásne za takýto ešte darček vianočný na každý deň.